Je 19. októbra, po víkende sme pripravili najnovšie televízne správy. Vitajte. Pozrieme sa na aktuálne čísla ohľadom koronavírusu. Za posledných 24 hodín v našej krajine bolo testovaných 5746 ľudí, z nich 122 mali pozitívne výsledky. Momentálne je v nemocniciach s touto diagnózou hospitalizovaných 408 pacientov, 24 z nich je napojených na respirátory a za posledný deň bohužiaľ dvaja zomreli. Premiérka Anna Brnabičová, ktorá je poverená zostavovaním novej vlády, oznámila, že definitívne zloženie vlády bude známe až po zajtrajšom zasadnutí predsedníctva Srbskej pokrokovej strany. Povedala, že počas uplynulých 10 dní pracovala na pláne a programe vlády a vyzdvihla, že asi 50% ministerských kresiel obsadia ženy. Uviedla, že prejavy budú zamerané predovšetkým na ekonomiku, udržanie vysokého hospodárskeho rastu, ale aj na protikorupčné opatrenia. Brnabičová avizovala aj formovanie dvoch nových ministerstiev. Jedno z nich bude poverené otázkami menšinových a ľudských práv. Ministerka stavebníctva a dopravy Zorana Michajlovičová v rozhovore s Nebojšom Šurlanom, riaditeľom podniku Železničná infraštruktúra Srbska, vyzdvihla význam plánovanej výstavby trate medzi Belehradom a Budapešťou. Zároveň ohlásila začiatok vlakovej prepravy medzi dvoma metropolami už na jeseň roku 2021. Šurlan informoval Michajlovičovu a jej tím o dynamike realizácie všetkých súčasných projektov, situácii v železničnej doprave, ako aj o plánovaných činnostiach na zvýšenie úrovne bezpečnosti dopravy, kde sú naplánované nové investície do úpravy železničných priecestí. V sobotu vo Veľkej sieni Slovenského vojvodinského divadla v Báčskom Petrovci sa uskutočnilo 24. slávnostné zasadnutie zhromaždenia Matice slovenskej v Srbsku. Slávnostné zasadnutie zvolal je predseda pri príležitosti pripomínania si 30. výročia obnovenej činnosti Matice slovenskej v Juhoslávii dnes v Srbsku. Zúčastnili sa ho významní funkcionári a predstavitelia 19 miestnych odborov. Súčasťou rokovacieho programu boli prevažne slávnostné príhovory a prečítanie pozdravných listov. Zasadnutie vyvrcholilo udelením plakety doktora Janka Bulíka najúspešnejšiemu slovenskému športovcovi u nás za rok 2019 Zoroslavovi Brdkovi. Ako už verejnosť slovenská vie, dnes sme si pripomínali 30 rokov obnovenej činnosti matičnej, čiže tých 90 rokov obnovili Petrovci Maticu, dneska je 30 rokov ubudlo, čiže jeden krásny jubilej matičný, kde sme si pripomenuli všetky tie veci, ktoré sme dobre spravili a tiež sme si zaželali, aby sme naďalej pracovali na tom, aby naši Slováci na týchto priestoroch zostali, aby vytrvali a aby sa lepšie mali. Teraz konečne máme všetky papiere, som zozbieral. Všetko je pripravené, čakáme len jednu chvíľu, keď sa pán biskup vyšteluje, aby sme spolu s cirkvou probovali tie pozemky navrátiť matičné, ktoré boli 46. roku odobraté matici. Pracujeme na tom, aby sa aj tieto dve šestiny domu, ako to pán Červenák povedal, matičnej budovy, aby sa papierne aj to doriešilo, čiže aby matica mala svoj priestor kompletný, nie len 4 šestiny, aj tieto pozemky, aby sa navrátili a tiež sa pracuje na tom, aby sme budovu, kde je vydaný prvý hlas ľudu, ktorý Matica zakupovala, aby sa vrátilo Matici. V časoch, keď počet Slovákov na týchto priestoroch rapidne klesá, asimilácia sa zmocňuje a u mladšej generácii sa nenápadne utráca slovenské povedomie. Okrem Národnostnej rady, Matica by mala zohrať kľúčovú úlohu. Stručnú a cieľavedomú smernicu na to má Rastislav Surový, čestný predseda našej Matice. Ja použijem len veľmi krátko slova doktora Janka Bulíka, prvého predsedu Matice slovenskej, aby sme sa Slováci na týchto priestoroch nedelili. Do konca roka Matica slovenská v Srbsku vydá príležitostnú monografiu a usporiada obsiahlu výstavu fotodokumentácie svedčiacej o jej bohatej národno-osvetovej činnosti, ktorú nepretržite koná od roku 1990.
Bezpečnostné kamery inštalované na križovatke v centre Starej Pazovi od dnes vstúpili do systému, v rámci ktorého sa oficiálne začnú posielať pokuty za prekročenie rýchlosti a prejazd na červené svetlo na semafore. Tieto kamery pokrývajú trasu v smere Nový Sad Belehrad a sú napojené na ministerstvo vnútra. Keď vodič poruší predpisy po identifikácii v systéme, polícia pošle majiteľovi vozidla oznámenie, na ktoré musí majiteľ do 8 dní zareagovať, kto šoféroval vozidlo v konkrétnom čase, a tá osoba dostane rozhodnutie o výške pokuty alebo o inom priestupkovom treste. Pokuty za prejazd na červenú sa pohybujú od 20 do 30 tisíc dinárov plus 6 trestných bodov a minimálne 30 dní zákaz viesť motorové vozidlo. Prekročenie rýchlosti o 10 až 20 km na hodinu sa trestá peňažnou pokutou od 5 tisíc do 10 tisíc dinárov a ak šofer prekročí rýchlo 70 km za hodinu, bude mu zaslané priestupkové oznámenie a pokuta vo výške 40 tisíc dinárov. Inštalácia bezpečnostných kamier v Starej Pazove je projekt Rady bezpečnosti v doprave obce Stará Pazova. Prechod na zimný čas sa koná vždy posledný víkend v októbri a vtedy sa ručičky na hodinách vracajú o hodinu naspäť, teda o 3. hodine ráno sa vrátia na 2 hodiny ráno. Zimný čas trvá až do posledného víkendu v marci budúceho roka a potom nasleduje letný čas. Európsky parlament v roku 2019 schválil návrh Európskej komisie o ukončení zmeny času. Fínski predstavitelia Európskej únie vtedy predložili metódu hodnotenia denného svetla, ale v sídle Rady Európy potvrdili, že zmena časov platí aj pre tento rok a v roku 2021 rozhodnú, či sa určovanie zimného a letného času definitívne ukončí. Podobné rozhodnutia riešia aj väčšina štátov Severnej a Strednej Ameriky a napríklad Island, Rusko či Bielorusko sa v noci 25. októbra už nevrátia na zimné nastavenie času. Kvôli plánovaným prácam na elektrosieti zajtra v čase od 9. do 14. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia elektriny v uliciach Jána Sýkoru od čísla 66 a 69 do čísla 128 a 129, ulica Nikole Momčiloviča od čísla 1 a 2 do ulice 21. októbra a tiež ulica 21. októbra od čísla 1 a 2 do čísla 23 a 26 a ide o Starú Pazovu. V obecnom derby Srbskej ligy skupina Vojvodina, Jednota a Omladinac v Starej Pazove odohrali zápas, ktorý skončil remízou 1-1. Najskôr viedli hostia z Nových Bánoviec, no neskôr Jednota skóre vyrovnala. V 13. kole Dunaj zo Starých Bánoviec utrpel porážku od lídra na tabuľke Mladosti z Nového Sadu, a to 0-8. Jednote teraz patrí 8. miesto, Omladinac je 9. a Dunaj 18. v tabuľke. V 11. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh ešte v jednom obecnom derby Radničky v Novej Pazove vyhral nad Podunavcom z Belegiša a výsledok je 2-0. Jadran prehral v Golubinciach v zápase s RFK Nový Sad 2-4 a Sremac v Rumenke prehral s Jednotou 0-2. Po 11 odohraných zápasoch Radničky je teraz 9., Sremac 11., Podunavac 15. a Jadran posledný 18. v tabuľke. Basketbalisti Dunaja konečne získali prvé víťazstvo v basketbalovej lige Srbska, a to v ťažkom zápase na hosťovaní vo Valeve, kde hrali s družstvom Metalac a skóre bolo 97-91. Volejbalistky Jednoty utrpeli prehru na hosťovaní v Zrenjanine, kde hrali s volejbalistkami Kleku, výsledok je 1-3 a bolo to v zápase v rámci 6. kola Superligy Srbska. A volejbalisti Jednoty tiež prehrali, keď na svojom teréne bojovali s mužstvom Karađorđe z Topoli a hostia zvíťazili 3-1. Bolo to v rámci 3. kola 1. ligy Srbska. V utorok príjemne polooblačno s prevahou slnečných intervalov, ráno dosť chladno len 5 stupňov, ale cez deň sa teplota vyšplhá na maximálnych 17. Slabý vietor zafúka prevažne z východu. Na záver zagratulujeme meninovým oslávencom, sú to muži. Dnes má meniny Kristián, zajtra Vendelin. Všetko najlepšie páni. Všetkým divákom ďakujeme za pozornosť, dovidenia zajtra.